Dobrý deň, nachádzame sa nad Novou Vsou nad Žitavou, v malebnom lesíku zvanom Jovka. Kedysi v stredoveku tu stála stará dedina spolu s kostolíkom svätého Tomáša Beketa. Zaujíma vás, ako vyzeral život v stredovekej Jovke, kde chodili ľudia do kostola, ako pochovávali svojich blízkych a prečo sa vlastne Nová Ves volá Novou Vsou? Pozývame vás na Noc kostolov 6. júna, kde sa pokúsime vyvrátiť zaužívaný mýtus o tom, že archeológ dokáže objaviť výnimočné nálezy zo stredoveku prostredníctvom motiky, metličky, krompáča alebo rýla. Na druhý deň vás pozývame do Vrábel, kde si vypočujeme príbeh šikmej kostolnej veže, užijeme si organový koncert v podaní Jana Hallera a svetelnou inštaláciou si pripomenieme bývalý kostol svätého Vojtecha. Dozviete sa množstvo zaujímavých informácií o tom, na ktorú stranu sa vlastne nakláňa väža Vrábelského kostola, kto je pochovaný na tomto mieste, ale aj najnovšie objavy z histórie cisárskej pevnosti vo Vrábloch, ktorá tu stála. Nezabudnite, štvrtok 6. júna v Novej Vsi nad Žitavou, piatok 7. júna vo Vrábloch. Tešíme sa na vašu účasť. Podujatia začínajú 19:00.